Ďaká za odvoz domov. Si úžasný taxikár a snáď raz navštívim tvoju krajinu. No frasa, kde je ten kľúč? Kľúčik. Aha. Ahoj, kľúč. To nie. Iný dom. Som stratený. Haló? Len poď ďalej. Prečo nejdeš ty sem? Nie, stratil som kľúč. Sme si vypili, čo? Aj my. Chcem ťa o niečo poprosiť. Ty chceš, ale čo chcem ja? Si schopný so mnou hovoriť? Schopný? Práve som strávil 20 minút v plodnej debate s tučným chlapom z Rangúnu. A on je Rangúnčan. Uvidíme sa ráno. S tým by som nerátal. Takže hovor, ja varím. Je polnoc, čo chceš variť? Fajn otázka. Odpoviem ti 2 slovami. Moje slávne domáce čili. Odkedy vieš variť? Ešte o mne veľa nevieš. Som už mnohých vrstiev. Ako zemegula. Jasné. Škrupina, láva a chutné nugatové jadro. Super. Zajtra musím ísť na dopravné, obnoviť si vodičák. Auta. Kde by sme bez aut boli? Ako sa tam dostali? Vieš, si voľná. No, problém je v tom, že nemôžem vziať Jakea. Musí napísať referát. Jakea mám rád. No, to je dobré, ale môžeš mu s tým pomôcť? Po ničom inom netúžim. Chceš čili? Nie, ďakujem. Len aby bolo jasné. Pomôžeš mu? Jakea mám rád. Charlie, je to dôležité. Pokoj, vezmem Jakea k polišom po jeho vodičák. Referát. Fazula! Televízia Markíza uvádza seriál 2,5 chlapa.